Ešte predtým, ako začneš pozerať toto video, vezmi do ruky svoj telefón, pozri sa na stav batérie a ak tam budeš mať viac ako 30%, tak musíš dať odber. Ak to neurobiš, tak si zlý hráč a môžeš rovno toto video vypnúť. Niekam opak to nevypíraj, prosím, to bol len sranda potom, kto bude pozerať moje videá. Dobre ľudia, takže takto na začiatok vám musím predstaviť náš nový Discord server s moderným štýlovým dizajnom, na ktorý vás aj zároveň všetkých srdečne pozývam. Tento Discord server vám ponúka možnosť zábavy, nadviazania nových kontaktov, kladenia rôznych otázok na moju osobu a iných činností. Spoločne sa teda pokúsme vybudovať komunitu, v ktorej sa všetci budeme cítiť naozaj príjemne. Za tento Discord môžeme hlavne poďakovať našemu hlavnému adminovi Matisovi, ktorý je vlastne aj tvorcom tohto Discordu. A samozrejme sa postará o to, aby ste sa tu všetci cítili naozaj dobre. A keďže je tento server len vo vývoji, tak posty moderátorov a adminov sú ešte stále voľné. Tak určite neváhajte a pripojte sa čím skôr a možno práve vy budete ten správny kandidát na moderátora pre tento server. Discord máte samozrejme v popise tohto videa, tak neváhajte a klikajte a poďme sa už konečne vrhnúť na video. Joj, idem, kúknem si nejaký filmík, najdelnejšie svoj vlastný. Bum! Dobre, tak už ticho, už sa ukludíme, lebo už to ide, už to ide. Ticho, buďte všetci! Ty nemôžeš len tak pozerať filmy. Veď si youtuber. Musíš tvoriť. Ale veď tvorím, veď tvorím svoj vlastný filmov let's play. Zmetený či zmatený? Tak ja vám ukážem, ako to celé začalo. Prekvapivo to začalo tým, že som sa ráno zobudil. Je tu ďalší deň a už musím niečo natočiť, veď som nečinný, nič nevydávam, ale ja som tak vystresovaný, že neviem čo mám vydať, čo mám natočiť, ja neviem. Bež skontrolovať svoj YouTube channel, tam nájdeš odpoveď. Niečo mi hovorí, že musím skontrolovať YouTube channel. OK, takže YouTube, ty ja už som vlastne prekonal hranicu 100 odobrateľov, kámo, ja som frajer. Ty, ale teraz sa odo mňa asi očakáva nejaký špeciál alebo také niečo, sakra. Ale nie, prečo by niekto robil špeciál za 100 odoberateľov? Aj moja babka má viacej priateľov na Facebooku. Ale idem sa aspoň pochváliť Buddymu. Buddy, kde si? Kde je? Tu som, čo chceš, ty vajco, no a vieš, ako to ide ďalej. Bráško, už som prekročil hranicu 100 odoberateľov. Super, I don't care. Dobre, len som ti to chcel povedať, aby si vedel. Už sa nemôžem dočkať, keď odtiaľ to vypadnem. Ja tu s týmto David Kopom nebudem. Dobre, čauko, idem si zabehať von, doraz som späť. Poďte myšlenky do mojej hlavy, yo! 30 minutes later. Yo, I'm back, bro! Fuck off. Buddy, poď sem! To je Magor, ty on si akože teraz čo myslí, čo bude robiť vonku? Však on sa tu raz vráti. A takto nejak mi ušiel pes in real life a ešte sa nevrátil. Ty, ale ja som vlastne premýšľal, že by som možno urobil nejaký ten špeciál. A to je Somarina, kto by robil špeciál za 100 odoberateľov, no schválne. To si zo mňa robí sranu, to akože vážne, really. Toľko ľudí robilo špeciál za 100 odoberateľov, to sa fakt robí špeciál za 100 odoberateľov. Ale neveď, ja už meškám 2 týždne, to už som mal mať dávno spravené, sakra. A ja ešte vlastne musím ukázať ten 10 Dragon 10 Beyond, ktorý som sľúbil za 30 lajkov. Do čerta. Kamo, really, to vážne sa robí špeciál aj za 70 odoberateľov. Tak, to som si teraz riadne pohnil. Čo mám robiť? Ja vlastne potrebujem urobiť špeciál za 70 odoberateľov, za 100 odoberateľov a ešte potrebujem ukázať 10 Dragon 10 biom. Ale ja neviem čo skôr, čo mám robiť? Ja som úplne zmetený, ja som stratený, čo mám robiť? Skús sa uvoľniť a nadýchnuť. Uvidíš, že odpoveď máš v hlave. A čo keby, že to spojím a dám to všetko do jedného videa? To je nápad, to bude masaker, to bude ultra bomba. Ľudia ma budú priam zbožňovať. Realita. Jak toto mohol natočiť, to je taký debil, to je Magor normálne, jak toto mohol natočiť, bože. One day later. Blahoželáme, váš kanál práve dosiahol 100 odoberateľov. Tak keď si môže YouTube dovoliť meškať 2 týždne, tak prečo ne ja? Tak poďme natočiť ten ultra mega brutal turbo špeciál. Špeciál za 70 odoberateľov. No dobre, ale neviem čo mám urobiť. Počkaj, čo keby, že to len okopírujem od neho, ukáž to. Ja vás vítam u ďalšieho videa. Aha, pozdrav. A dneska to bude... Aha, uviesť to. Že sním 10 mravencov. Aha, zviesť 10 mravcov, tak to je, dám to som v prdeli, ty vole. A on to chce potom ešte zapísť, ktorým vajíčko, alebo prečo má to vajíčko v ruke? Aha, zmena plánu, on si ho ide iba rozbiť o brucho. Tak to urobím tiež, ale niekoľkonásobne a budem najviac cool, tak poďme na to. Jo, takže čau na ľudia, ja som Davidko, vítam vás pri špeciáli za 70 odberateľov a v tomto špeciáli pôjde o to, ako si rozbijem 10 surových vec o svoje vyšportované telo a bude to čo najviac cool. Ale aby toto video bolo ešte viac cool, tak som si sem pozval jedného hostia. Special guest Dispenser! Ale tento host kedysi za mnou prišiel o jazyk, takže s nami nebude rozprávať.
Upozornenie, toto čo následne uvidíte, neskúšajte doma. Ja som bol trénovaný na to, aby som necítil bolesť. Jau, dopisák už bolo 10. Ku, jau, kamo, zastav ten debilný stroj. Jau, však stopni sa ty. No čo je, už si došli vajca, ne? Ty debil. Dobre ľudia, ak sa vám tento špeciál páčil, nezabudnite zanechať like a my sa vidíme pri ďalšom. Počkaj, však ešte pokračujeme, ne? Jaj, vlastne hej. Ešte som mu vlastne zabudol poďakovať. Like, odber, bráško, máš to u mňa. Dobre, ale teraz už poďme na to, na čo ste celú dobu čakali, a to je Top Secret 10 Drago 10 Biom ako špeciál za 100 odberateľov, ktorí si doslova vylajkovali, tak let's go on this! Jo, čest mňa zabavne ľudze, jestem Davidko, vítam cez pri nastupnem filme. To nemá byť let's play ti demed a už vôbec nie po poľsky. Tak to bardzo přepášam. Trvalo to niekoľko dní. Na počiatku stvoril nebo a zem. Potom povedal buď svetlo. A bolo svetlo. Počkaj, čak to je iný príbeh, počkaj, kde som dal ten oné úkon. Sakra, kde som ho dal? Na, dobre, okej, mám ho. Hľadali ho niekoľko dní. Nakoniec sa im však podarilo nájsť. Povedali o tom ostatným. Ale ako sa o ňom dozvedeli? Jedného dňa sa pes a jeho trošku pribrzdený psovod vydali za bohatstvom, ktoré na svojom servere nikdy nemali. No nevedeli, kde idú. Proste šli. Hio, pome. Môžem sa ťa opýtať, kam vlastne ideme? Ideme nájsť miesto, kde konečne zbohatneme. Pozor, diera. Oh, fuck. Do píska. No pridaj, pome, dávaj head. Ty si fakt dement. Pozor, druh. Wow. Aha, diera. Jaj. Debilné prasco. Aj naši, aj vaši. Nechce stička je práši. Keby si aspoň nespieval. A takto šli, až kým nedorazili k mestu mocného syra Warbringera, kde sa ich syr začal pomaly, ale isto naplňať. Jau, jaký mantak toho tej debilnej kaktusy, ach bože. Ach, konečne nejaká civilizácia. Jak som sa ja vlastne k tomu debilovi dostal? Spracovaný príbeh Buddyho ako odmena pre vás, ak dáte na toto video 100 lajkov. Tak poďme to hypnúť. A môžeme pokračovať. Welcome to the Sir Warbringer City. Ty, ale hladný som jak pes. Nevral. Ty kravičky tu majú normálne. No, skočíme na trh, tam si niečo vyžobreme. Ha, pozri, trh. Zatvorené z dôvodu nedostatku zamestnancov. Tak choďte do prdele. Psst, tu. Čo? Tu som. VTF, čo chceš si žebrať? Daj nám pokoj. Mám pre vás niečo, čo by vás mohlo zaujímať. A čo také? Je to mapa k môjmu biomu, v ktorom je všetko moje bohatstvo. Je to biom hodný kráľa. Počkaj, ako to myslíš? Jak všetko tvoje bohatstvo? Je tam všetko, čo som kedy dosiahol na tomto serveri, ale bohužiaľ sa tam už nemôžem vrátiť, pretože som zlyhal. Počkaj, v čom si zlyhal? Všetko, čo som tam kedy vybudoval, bolo navrhnuté tak, aby sa tam nikdy nikomu nemohlo nič stať. Ale predsa len sa to jednému človeku podarilo. A to len preto, že som zabudol dať pred vstupom do mojich legendárnych dolov tabuľku s nápisom pri dopade na slime block nedržte shift. Bohužiaľ, keď som si to uvedomil, už bolo neskoro. A chápem, že to je všetko moja vina. Ale už som príliš dlho preč a chýba mi môj domov. Pomohlo by mi, keby tam niekto našiel cestu a podal mi info o tom, či je tam všetko v poriadku. Ale ešte nikto sa odtiaľ živý nevrátil. Človekom, ktorému by sa to podarilo, by som sa podielil o všetko svoje bohatstvo. Tak čo? Pokúsiš sa o to? Vravíš, že sa podeliš o všetko tvoje bohatstvo? Buddy, počuješ to? Konečne sa nám splní náš sen. Skôr tvoj sen, ale okej. Okay. Počkaj, dobre, beriem to okamžite, len mi povedz, čo mám urobiť. Veď som ti to teraz povedal. Aha. Dobre. Ty si ma nepočúval. Ale nie, počúval, pobral som úplne všetko, viem úplne presne, čo mám robiť. Tak v takom prípade ťa už nebudem zdržiavať. Dávam ti mapu, ktorá je vzácnejšia ako noč Apple. Táto mapa ťa dovedie presne tam. Spolieham sa na teba. Verím, že sa čoskoro znovu uvidíme. A, už musím ísť. Fú, to bol off, už som si myslel, že mi tú mapu nedá. Inak, ty si ho počúval? Ja sa k tomu radšej nevyjadrujem. Čo keď vravel niečo, čo nám má pomôcť nájsť ten biom? Ale aj keby, veď máme mapu, z nej sa dozvieme všetko dôležité.
Bolo tu na tej mape napísané, že Shazam, to čo je za blúd? Číta sa to Shazam, ty inteligent. No dobre, tak Shazam. A ešte pod tým je napísané, že kľúč k bohatstvu. Shazam, kľúč k bohatstvu. No odpadne normálne. Dobre, počkaj, podľa tejto mapy máme sledovať kolejnice. Ale to je Somarina, to by bolo príliš jednoduché. Pôjdeme radšej podľa mojej hlavy. Len to nie je, Bože, ochraňuj ma. Tuším, že mám ísť ďalto. Nenávidím ho. Wow! Do pivne! Jaké požič, také vrác. Ďalto, to je 100% správne, určite poďme ďalto, poďme ďalto. Asi som zle odbočil, nevadí. Tu píše, že tesne predtým, ako opustil svoj biom, tak ho komplet celý osvetlil, takže je viditeľný na diaľku. Tak toho nájdeme jak nič. Ešte tu píše na druhej strane, že vybudoval základy ochranného múru, ktorý má oddeľovať biom od krvilačnej púšte. Takú som nikdy nevidel. A postavil obrovskú vyhliadkovú väžu, ktorá je viditeľná na míle ďaleko. Tak to už vôbec nemôžeme prehliadnuť. Pamätajte, biom charakterizuje aj nadmerné množstvo kvetov. Čo si mám predstaviť pod pojmom nadmerné množstvo kvetov? 5 days later. Veža, hradby, svetla, kvety, bady, všetko sedí, našli sme to, aleluja, našli sme to. Lebo vôbec sme okolo toho nechodili celú dobu. A to mi hovoríš až teraz, prečo si mi to nepovedal skôr? Chcel som mať dlhšiu prechádzku. A to už je teraz jedno, poďme sa pozrieť dnu. Už sa nemôžem dočkať, pomednú. Wow, už len ten vstup je vzrušujúci, ty krások. Lol, pozri sa sem, to je krásne. Wow. Tak toto je extrém. Pozri sa, tu je nejaká lama. Počkaj, to je akože všetko. Jedna diera. On si zo mňa robí srandu. Aha, lama, ktorá sa volá Davidkop. To je akože prank? To je fakt akože prank? Nie, neverím tomu. Tu musí niečo byť. On tam písal niečo, že... Shazam, kľúč bohatstvu. Tu musí niečo byť. Joj, tu on len nejaké Shazam semienka debilné. WTF, ono to vcuclo normálne. Čo keď to semienko je nejaký kľúč? Počkaj, dám tam ďalšie. Rýchlo. Nice, mám dva. Moment pravdy. Shazam. Nič. Shazam. Furt nič. Keby si to vyslovil ako človek, normálne že Shazam, tak by ti to možno šlo. No dobre, ty múdrc. Shazam. WTF, čo sa deje? Počkaj, kamo, WTF, halo. Kamo, čo sa deje, čo? WTF, wow, bráško, čo sa deje? Oh, buddy, čo to je? Myslíš, že to je ono? Myslíš, že máme ísť dnu? Ideme dnu? Počkaj, nie, toto. Počkaj, poďme pomaličky. Poď za mnou. To bude asi ono. Pozri, týpek. Big boss. Welcome to the 10 Dragon Automatic Storage System. In the storage are stored all items that can be stocked. Hej, moment. Rozumel si mu niečo? No a nie, jasne, že hej. Vy ste zo Slovenska. Vítajte v automatickom sklade hráča 10 Dragon 10. V tomto sklade sa nachádzajú všetky vlky, ktoré je možné stakovať. Nie, fakt všetky. Ty vole, kamo, pozri sa sem, ty vole, tu sú snáď všetky vlky, čo sa dajú stakovať, ty vole. Po prvé, nie som vol, ale pes, po druhé, absolútne ti teraz nepovedal, že tu sú všetky vlky, ktoré sa dajú stakovať. Dobre, kamo, ale tak to je extrém, strašný extrém, ty pes. To mi nevral, že to má aj emeraldy a diamanty, ukáž to. Tak to si za mňa robí srandu, to koľko ich to má, ty vole, zoberiem všetky, jemu určite chýbať nebudú, on tu aj tak nepríde, ty kráso. Ty vole, tie diamanty, koľko tu je tých diamantov, ty kráso, že nejaký nedry, ty vole, to aj neviem čo to je, ale to bude určite vzácne, ty kokos. Bady, nám sa vlastne konečne splnil sen, my sme bohači. A poďme skontrolovať ešte tú dieru, aby sa nepovedalo. Ja normálne tam skočíme na hlavátové Cuzan slime bloky. Čo to on vravil o tých slime blokoch, že tam zabudol aj tabuľku s napisom pri dopade, čo to bolo? Už viem, držte shift. Ja nespravím takú chybu, jak ten Dilino predo mnou. Že je až taký debil, tak to som nevedel. Jo, takže čau mňa ľudia, ja som Davidko. A prečo vás zrejme na konci videa? Vlastne mi prišlo divné, že som vás začítal celé video prejde nepozdravil, tak som vás pozdravil teraz. Dobre, taká väčšia vsúka pre tých, čo nepochopili, že 10 Drago 10 biom nie je vlastne biom, ale je to sídlo hráča menom 10 Drago 10, ktorý je vlastne aj serenový technik. A nielen technik, ešte aj herec. Dobre, ale prečo som na tomto mieste, kde som zomrel? Tak to preto, lebo som nedokázal ukázať všetko, pretože som zomrel. Tak vám to musím ukázať teraz, aby sme to stihli. No, takže momentálne sa nachádzame v diere, ako som to popísal, ale je to vlastne
Majna hráča 10 drago 10, takže vyzerá nejak takto. A musím vám pochváliť, pretože na to, že je to serverový technik, tak má to veľmi krásne nadizajnované. Takže klobúk dolu a máš pochválu, Drago, si frajer. Dobre, to už je pre toto video všetko, už len by som chcel poďakovať všetkým chlapcom, ktorí akýmkoľvek spôsobom priložili ruku k dielu a pozerajú sa na toto video. Chlapci, ďakujem bardzo krásne. No a ak sa vám takýto štýl videa páčil, tak určite zanechajte like, pretože ako som vám už sľúbil, tak ak na tomto videu bude 100 lajkov, tak natočím príbeh tohto zmrda. Takže ja sa s vami lúčim a čaute. Ušiel mi pes, zlomil som ves, nemal som stres, pustil som si jazz, volal som SOS. A vrátil sa mi pes. Prečo ty musíš stále nejakú hovadinu vymyslieť? Ale však čo, ja som to len zaspel tak, ako sa to stalo. Čo bari, kde si bol? Pozdraviť susedov. V okrese Prešov? 70 km okres Vranov? Hej, a čo, nejaký problém, bro? Wow.